Väčšina z nás už cestovala nejakým trolejbusom, keď počas jazdy vyskočilo jeho tykadlo. Šofér v takom prípade prejde dozadu a točí račňou vzťahováku vyskočeného tykadla a to výrazne znižuje komfort cestovania a niekedy to aj lezie cestujúcim na nervy. Problémom je občas aj prípad, keď si šofér nevšimne zle prehodenú výhybku a len tak strhne tie tykadlá. To je vec podobná ako problém naráz cestí, keď si nevieme vybrať tú správnu cestu. V roku 1999 som si vysníval svoju prvú cestnú električku a v roku 2000 som doma a v škole vyrábal jej model a predstavil som ho svojej vtedajšej triednej učiteľke na technickej výchove. Vtedy som sníval, že taká električka by mala pantograf, ktorý by sa dotýkal oboch drôtov a vychyľoval by sa podľa ich polohy ako trolejbusové tykadlá. Následne niekoľko rokov som vôbec nesníval o cestných električkách. Až kým som sa so sestrou a jej synom nevracal trolejbusom večer z mesta. Vtedy šofér nechtiac pridal plyn na deliči a vznikol skrat, ktorý vyhodil meniareň, ktorá napája trolejbusy. Vtedy mi napadlo, že by tie dva elektrické poly boli od seba oddelené, hore by boli drôty len s jedným polom a na ceste by boli také železné uzemňovacie pásy s rozostupmi 2 metre. Cestná električka by sa pások dotýkala štetinami na svojej spodnej časti. Cestná električka by sa vďaka rozostupu drôtov a pások mohla aj presúvať z pruhu do pruhu bez toho, aby vybehla z vedenia. Vyvstáva však otázka, či by potom nezožrala dvojnásobok elektrického prúdu. Na cestnej električke by na to bolo zariadenie, vďaka ktorému by stále spotrebovala len prúd ako pod stanoveným napätím a zvyšný by nechala vo vedení. V roku 2014 som začal snívať, že by hore miesto drôtov bolo napájacie pletivo, čím by vznikol svet medzi sieťou a cestnou spleťou. Cestné električky by mali na streche také napájacie tyče. Princíp by bol podobný ako pri naburávacích autíčkach. V minulosti sa však zisťovalo, že z uzemnenia môžu vznikať plazivé prúdy, ktoré poškodzujú potrubia a inžinierské siete. Aby sa predchádzalo takýmto následkom, uzemní sa kladný pól a napájanie bude na zápornom póle. Tak je to napríklad u električiek v Brne, Ostrave či Košiciach. Prípadne by som veľmi rád použil lapače plazivých prúdov, ktoré by zaistili ochranu potrubí a inžinierských sietí. V roku 2016 začalo Švédsko prevádzkovať takéto električko-tyráky. Keď vybehnú z pruhu, idú na spaľovací motor a po návrate pod troleje idú zase na elektrinu. V roku 2019 sa Nemecko pridalo k ich prevádzke. Po pár rokoch však nastali určité problémy s nimi. Problémom bolo vyriešiť aj to, že kedy sa má po návrate pod drôty natrolejiť. Toto by som rád riešil sondami, ktoré by boli primontované na pantografy a ktoré by zistili návrat pod drôty. V roku 2019 som začal snívať, že takto by mohli fungovať aj cestné električky a tie po výjdení mimo drôtov by išli na udržiavač elektriny. Vhodné je použitie rôznych karosérií. Jednou z výhod je to, že nie sú nutné žiadne zložité kríženia, čím odpadá nutnosť ich zvýšenej údržby. Z toho vyplýva aj ďalšia výhoda, že vôbec nevznikne žiadny problém s neprehodenou výhybkou. Šofér proste len potočí volantom a dostane sa s cestnou električkou tam, kde má. Ďalšou svetlou stránkou je nemožnosť samovoľného vyskočenia tykadla a následného zastavenia vozidla. Ďalšou výbornou vecou je nepoužitie sťahovákov, keďže na rozdiel od trolejbusov nemá tykadlá. Ďalším kladom je montovanie drôtov aj na križovatkách bez deličov, ktoré sa používajú u trolejbusov na krížených drôtoch a počas prejazdu ktorými nie je povolené prejsť so zošliapnutým plynom. Plusom je aj natrolejenie sa úplne bez problémov, keďže už neexistuje nutnosť ručného a zložitejšieho trafenia tykadiel na drôty. Komfortnou stránkou je aj možnosť prejazdu križovatkou bez výrazného spomalenia, pričom cestná električka sama zvesí pantografy, prejde miesto s prerušeným vedením na udržiavač elektriny a potom pomocou sond sama dá pantografy naspäť na drôty. A super vecou je aj možnosť predbehnúť inú cestnú električku zase použitím udržiavača elektriny, čím odpadá nutnosť čakať za iným vozidlom, kým to neopustí zastávku. Zase sa natrolejí pomocou sond.